a zdá najkrajšie znie pieseň vtedy, keď je zaspievaná úprimne a od srdca. Ešte krajšie zaznie vtedy, keď ju zaspievajú práve malé deti. Deti majú totižto ten veľký dar zaspievať pieseň úprimne a vyspievať v nej všetko to pekné, čo je v nej ukryté. Dámy a páni, vitajte na 3. festivalovom dni 12. ročníka hornotorických folklórnych slávností tu v Krivanoch. Stalo sa dobrým zvykom, že priestor v našom programe dostávajú menšie i väčšie spevácké hviezdičky, z ktorých raz možno budú naozajstní veľkí speváci. A aká by to bola súťaž, keby sme nemali našu porotu? Takže členom poroty je speváčka ľudových piesní Monika Kandráčová. Ďalším členom poroty je akademik profesor Mikuláš Mušinka, kandidát vied. A vedúcim poroty je Jan Lazorík z Krivian. Našich speváčikov bude sprevádzať ľudová hudba pod vedením Tomáša Škvarlu. A ešte tu bude ľudová hudba folklórneho súboru Jedlinka z Kojšova zo Spiša. A teraz už dajme slovo prvej účinkujúcej. Je to smelé dievčatko, Janka Štofaníková z Krivian. Janka, ja sa ťa spýtam, koľko máš rokov, prezraď našim divákom? 5. 5 roky máš, no táto krásne. A čo nám dneska pekne zaspievaš? Páči. Kto ťa učí také pekné pesničky spievať? Moja babka. Dobre, takže to je Janka Štofaníková z Krivian. To bol veľký potles, veľký aplauz pre malú Janku Štofaníkovú z Krivian a náš ďalší účinkujúci je Števko Bílek z Tichého potoka. Števko, vitaj v Krivanoch a prezraď nám, čo budeš spievať dneska. Pokošu, pokošu. Kto ťa učí, Števko, spievať tieto pekné pesničky, ktoré už spievaš niekoľko rokov? Teta. Teta. Takže bude to pekná rusínska pieseň z Tichého potoka. Chlopci, hrajce. Spieval Števko Bílek z Tichého potoka a v Tichom potoku ešte zostaneme, pretože aj naše ďalšie dve súťažiace, Kristýna Hromiaková a Frederika Dudová-Bašistová, nám zaspievajú nejaké pekné piesne. Ešte nám prezrate, dievčata, čo to bude? Na Štelbákom hajíčok. A kto vás učí tieto pekné piesne? Starostka.
starostka obce. Spievate v nejakej folklornej skupine? Áno, Skalka a Ticho Potočan. Dobre, takže držme palce Kristine Hromiakovej a Frederike Dudovej Vašistovej. Tak to bola Kristina Hromiaková a Frederika Dudová Vašistová a my sa z Tichého potoka prenesieme na Spiš, konkrétne do dedinky, do obce Kojšov, odkiaľ prichádza Alenka Bikárová. Alenka, ako sa ti páči v Krivanoch, prezrad nám. Dobre, je tu. O tebe viem, že ty si už povyhrávala nejaké detské spevácké súťaže. Čo konkrétne si vyhrala? Tak na krajskom kole Slavík Slovenska druhé miesto. Tak to bolo druhé miesto a prezrad nám, akú pieseň nám dnes zaspievaš. Hore Maliňakom. Hore Maliňakom, Alena Bikárová z Kojšova. Thank you.
Takže dospievala nám Alena Bikárová z Chojšova a my tu máme už ďalšiu súťažiacu. Je to Anička Ševčíková z Brezovičky z Nedaleka. Anička, prezrad nám, o tebe viem, že takisto už máš na konte nejaké veľké spevácké úspechy. Čo konkrétne? Vyhrala som Slavíka 2030 slovenské kolo. A prezrad nám, kto ešte u vás v rodine spieva okrem teba? Tak všetci. Ocko, mamka, súrodenci? Všetci. Čo pekné na dnes zaspievaš? Vtedy ja šuhajú. Vtedy ja šuhajú. Anička Ševčíková z Brezovičky. Takže to bol veľký potlesk pre Aničku Ševčíkovú z Brezovičky. A teraz tu už máme ďalšie.